Čo chceš? Potrebujem, aby si mi nesol smeti! Kôže už zase plný! Vieš čo, ja teraz nemôžem, niečo mám. Ako to, že teraz nemôžeš? Proste, teraz sa mi nechce, urobím to potom, neboj. Takže tebe sa nechce, hej? Tak mne sa potom nechce celý deň ti nechať na zapnutú Wi-Fi! Čo ešte môžem urobiť pre moju najlepšiu mamu?